Občianske združenie Súbor v Zubrohlave pripravilo už druhý ročník súťaže Betlehemy Babej hory. Súťažilo sa opäť v štyroch kategóriách, od detí až po dospelých. Všetky výrobky vystavili v miestnom kultúrnom dome, kde ich mohla vidieť aj široká verejnosť. Slávnostné vyhodnotenie a odovzdávanie cien sprevádzal kultúrny program. Na túto výstavu nám doručili, doviezli, doniesli 24 Betlehemov. Hodnotenie sme ponechali na ľudí, ktorí tu prišli formou ankety, dostali anketové listočky a na tie anketové listočky mohli napísať 3 čísla, lebo Betlehemy sú očíslované, čiže 3 čísla tých Betlehemov, ktorí sa im najviac páčili. Som rád, že ľudia majú k tomu tento vzťah, buď od tých starých rodičov, alebo aj z toho biblického hľadiska a je to také krásne, keď sa to teraz k vianočným sviatkom koná, že to ešte viac v tých kresťanských rodinách upevňuje tú lásku k Pánu Bohu, k malému Pánu Ježišovi, novonarodenému, ako aj k sebe navzájom v tých rodinách potom prežívajú tú radosť. Ja to vnímam ako dedičstvo našich otcov, zachovaj nám Pane, že proste aby dnešní mladí ľudia videli, že to chceme zachovať pre nich, aby sa to zachovalo pre ďalšie generácie. Tohto roku je tá výstava úplne iná, ako bola vlani. Je krásna, aj si myslím, že aj vynimočná. Vidno tú tvorivosť tých ľudí, či už mladších, alebo starších. Betlehemy boli vyrobené len z prírodných materiálov a rôznymi technikami. Aj naša cirkevná základná škola sa zapojila do tejto súťaže. Z našej školy sme priniesli až 11 Betlehemov. Žiaci veľmi radi Betlehemy robili spolu s týmito rodičmi. Použili sme rôzne prírodné materiály, hlína, vlna, drevo, suché listie. Vyrobil som tento drevený Betlehem. Je to Betlehem z lipového dreva, ktorý som robil teraz cez Vianocami. No je tam svätá rodina, sú tam traja králi. Najkrajší Betlehem vyrobil Ján Šeliga z Hruštína. Senka som vystavil dva Betlehemy, jeden väčší, druhý menší. Kvôli tomu, lebo chcem podporiť dobrú vec. No aby bola taká spomienka na moje Vianoce, keď som bol mladší alebo malý, tak to kvôli tomu si to Betlehemy aj robím. Všetci účastníci boli ocenení knihou a pamätným listom. Zo Zubrohlavy pre televíziu Oravia Monika Huráková.